Viete, čo má spoločné pivo, hľadanie pokladu a rezort na Liptove? Viem, zvláštna kombinácia. Ale cieľ bol jasný, vytvoriť miesto, na ktoré si budú ľudia pamätať. A my sme do toho s našim klientom šli. Výsledok? Dvojnásobný počet návštevníkov webu, viac priamych rezervácií a dvojnásobný počet followerov. A nezabúdajme ani na týchto dvoch maskotov, ktorí dnes vítajú všetkých našich mladých návštevníkov na Liptove. To všetko pre jeden cieľ, odlíšiť sa od konkurencie a vybudovať autentický brand. Čo myslíte, podarilo sa nám to? Poďme si to zoomnúť. Sojka Resort, ubytovanie v Tatrách ako mnoho iných. Tak ako sa odlíšiť? Náš cieľ bol jasný, zvýšiť povedomie o značke, robiť marketing inak a predávať ubytovanie cez vlastný web, nie cez portály s vysokými províziami. Prvý krok, vytvorili sme prehľadný a moderný web prepojený s rezervačným systémom a predaj začal stúpať. Pridali sme sezónne kampane, predajné ponuky a vytvorili sme unikátne videá a fotenia. Dokonca sme vymysleli vlastných maskotov pre deti, Sojka a Kviet. A čo tak vlastná hra? Honba za pokladom Sojky, ktorej úlohou je hľadať písmená skryté v areáli. A takto sme zmenili ubytovanie na zážitok. A aby toho nebolo málo, vytvorili sme vlastné brandové pivo, ktoré si hostia môžu dopriať po túre. V segmente ubytovania rozhoduje značka, vizuál, služby, ale hlavne pocit, ktorý si odtiaľ odnesiete. A zo Sojka Resort sme vytvorili niečo viac než marketing. Výsledky hovoria za všetko. Trojnásobný počet návštevníkov, viac priamych rezervácií a viac ako 10 000 oslovených zákazníkov mesačne. Zaujalo vás to? Ozrite sa nám a pomôžeme aj vášmu hotelu alebo penziónu odlíšiť sa.